Pred časom som vydal jedno video. Video o tom, prečo si nevieš nájsť priateľku. Od tej doby sa svet masívne zmenil. No problémy chlapov ostali rovnaké. Dnes sme v roku 2026 a situácia je ešte bláznivejšia. Vidím okolo seba stovky skvelých chlapov, pracovitých, inteligentných a zabezpečených mužov. No napriek tomu prichádzajú večer domov a sú tam úplne, ale úplne sami. Pýtajú sa sami seba jednu vec. Kde robia chybu? Prečo im moderné zoznamovanie nefunguje? Hovoria, že ženy dnes majú prehnané nároky, nereálne nároky zo sociálnych sietí. Sťažujú sa na algoritmy zoznamovacích aplikácií, že sú nastavené cielene proti ním. Ale poďme si dnes naliať čistého vína. Pozrime sa pravde priamo do očí. Chyba nie je v roku 2026 a chyba nie je len v ženských nárokoch. Najväčšie chyby robíš ty sám v tom, ako k zoznamovaniu pristupuješ. Prvá a obrovská chyba je jasná. Utopil si sa v digitálnej ilúzii. Zoznamovacie aplikácie premenili mužov na stroje. Pasívne stroje na zbieranie lajkov. Sedíš doma, srbený na gauči, scrolluješ profily cudzích ľudí a úzkostlivo čakáš, že sa stane zázrak. Už dávno nežijeme v realite, žijeme v nejakom online katalógu, kde každý neustále hľadá niečo lepšie. Muži úplne strátili odvahu fungovať naživo. Bojíš sa pozrieť žene do očí. V kaviarni, v obchode alebo hoci kde inde. Máš v sebe paralizujúci strach. No tak radšej neurobiš vôbec nič. Zase len skloníš hlavu a zapínaš displej. Týmto prístupom sa stávaš neviditeľný. Pre akúkoľvek kvalitnú ženu si len vzduch. Druhá zásadná chyba ťa ničí ešte viac. Moderní muži úplne stratili trpezlivosť. Chceme všetko okamžite a na jedno kliknutie. Bez akejkoľvek námahy a investície. Ak ti žena neodpíše do 10 minút, v tvojej hlave prepúká panika. Začneš jej posielať zúfale, nátlakové správy. Alebo sa urazíš a začneš útočiť na jej ego. Týmto správaním okamžite signalizuješ neistotu. Extrémnu neistotu, ktorá bije priamo do očí. Ukazuješ jej, že nemáš vlastný život. Že tvoje emócie visia len na jej reakcii. A neistý muž je pre ženu obrovský red flag. Zabíjak akejkoľvek príťažlivosti a rešpektu. Tretia chyba je dnes najčastejšia. Totálny nedostatok tvojej autenticity. Chlapi sa snažia hrať formy, ktoré im nepatria. Vidia na internete kadejaké pochybné kurzy a začnú sa hrať na pouličných lovcov, primitívnych balíčov, čo poľujú na ulici. Prídu k žene na chodníku a začnú sypať frázy. Naučené chladné a trápne vety z príučky. Pôsobí to neskutočne umelo a krčovito. A dievčatá to samozrejme v sekunde odhalia. Ženy majú vyvinutý dokonalý radar. Radar na pretvárku, pózy a divadlo. Ak chceš v roku 2026 reálne uspieť, musíš na tieto lacné hry okamžite zabudnúť. Zlatá stredná cesta je o niečom inom. Skombinuj svoju úroveň s prirodzenosťou. Vrať sa späť do skutočnej reality a začni využívať situačné oslovenie. Nebuď ten predátor, čo poľuje na ulici, čo útočí na všetko, čo prejde okolo neho. Buď muž, ktorý má oči otvorené. Muž, ktorý dokáže prirodzene reagovať na moment. Keď stojíš v dlhom rade na rannú kávu a ona drží v ruke zaujímavú knihu, otoč sa a slušne sa na ňu spýtaj. Keď trebárs bicykluješ kopcom niekde v lese a niekto stojí na oddychovom mieste, zastav sa a prehoď zo pár slov. Využij situáciu, v ktorej sa nachádzate. Spoločný moment, ktorý obaja práve prežívate. Urob to bez akéhokoľvek tlaku. Bez krčovitého úmyslu ju hneď zbaliť. Obyčajný, uvoľnený rozhovor dvoch ľudí. Dvaja civilizovaní ľudia, čo zdieľajú spoločnú chvíľu. A ak počas tej debaty cítiš chémiu, ak cítiš, že tam reálne preskočila iskra, až v tom momente elegantne konaj. Povedz:
veľmi príjemne sa s tebou baví. Poďme niekedy pokračovať pri dobrej káve. Jednoduché, čisté, s obrovskou úrovňou. Žiadny nátlak, žiadne trápne ťahanie čísla. Aj keby ťa v tej chvíli odmietla, tvoje sebavedomie po každom pokuse porastie. Ukážeš sám sebe, že sa nebojíš reality. Že máš zdravú sociálnu inteligenciu. Druhý krok ťa posunie najviac dopredu. Začni budovať svoj vlastný chlapský život. Tvoja osobná misia a poctivá práca. To všetko musí byť tvojim pevným základom. Hľadaj si priateľku, ktorá tvoj svet obohatí. Nie ženu, ktorá ťa má vytrhnúť z nudy. Ktorá má tvoj prázdny život zachrániť. Keď žena uvidí, že si samostatný muž, muž, ktorý má jasný cieľ a smerovanie, neuveriteľne silno ju to k tebe pritiahne. Nebudeš pre ňu psychickou záťažou. Budeš partnerom, s ktorým chce budúcnosť. Tretí krok vyžaduje tvoju 100% úprimnosť. Čistá hra od prvej sekundy rozhovoru. Neprikrášľuj svoju prácu ani úspechy. Nepredstieraj luxus, ktorý reálne nevlastníš. Zahoď masku dokonalého hrdinu z internetu. Ukáž jej svoju skutočnú poctivú tvár, svoje reálne ciele a svoje skutočné štandardy. Buď chlapom, ktorý vie, kým naozaj je. Chlapom, ktorý stojí oboma nohami na zemi. Moderné gentlemanstvo nie je o slabosti. Je to o tom, že prinášaš jasnosť a istotu. Svet je dnes preplnený zmetenými chlapcami. Buď tým mužom, ktorý vie viesť situáciu. Vezmi zodpovednosť za svoj osobný život. Vezmi ju pevne do svojich vlastných rúk. Prestaň hľadať lacné výhovorky v dobe, v systéme, v algoritmoch alebo v ženách. Zmena tvojich výsledkov nepríde sama. Začína tvojim dnešným vedomým rozhodnutím. Vstaň konečne od tej svietiacej obrazovky a začni reálne budovať svoju vlastnú hodnotu. Napíš mi dolu do komentára svoj názor. Čo ti pri zoznamovaní robí najväčší problém? Kde v tejto dobe najviac narážaš na stenu? Poďme to spolu v komentároch rozobrať. Rozobrať na rovinu, chlapsky a bez cenzúry. Poďme spolu vrátiť odvahu do mužského sveta. Reálnu úroveň a odvahu do roku 2026. Sústreď sa na svoju cestu a svoj cieľ. Makaj na sebe každý deň. Drž líniu a buď gentleman.